A tu už máme ďalšieho súťažiaceho, ktorý prišiel porotu ohromiť. Zavřete oči a nechte sa unášať. Hľadanie talentov v Česku a na Slovensku je v plnom prúde, no a my vám teraz ukážeme na tomto tobogáne, ako vyzerá deň nášho typického súťažiaceho. Všechno začína vstupom do divadla a registrácii. Tohle by celé jasné. A my tohleto show budeme letos moderovať. A nezabudni, keď neumíš, tak sa aspoň to... Lucia, tak to nechci nejako... Ja nem chrbtom! Tak tohle sú ty chvíle před porotou! Máme to za sebou a teraz musí ďalší súťažiaci dokázať, že? Československo má talent, vole! Pato, pato, čičoke! To je lepší, viď, než postup v hlasu. Jaké jméno? Ty máš jméno pro další miminko? Ano. Jaký? Leušaček. Dobrý výber pesničky. Že inak? Kto ti to poradil? Ja som si to poradila. To som hrozne rada. A myslím, že táto pesnička má viacero prvenstiev, ako už bolo povedané, tak je to prvýkrát v histórii, kedy zaznela pesnička od moderátora súťaži Hlas Československa. A dokonca, to je úplná svetová premiéra, pretože pesničku si sám si poprvýkrát v televízii naživo zaspievala ty. Ja som ju predtým v živote nespievala v televízii, takže ja mám pre teba niečo za to, že si to zaslúžiš určite, aj za ten výkon. Aj za to, že si ma potúpila, samozrejme, verejne. A ja ti nesiem mojho Slávika. A chcem, aby si ho nechala aspoň týždeň. A nech ti priniesie šťastie. A potom, keby nie, tak ho rozbi. Ak sa vám páčila skladba, na ktorú tancovali, tá sa volá In These Shoes od bohužiaľ nebohej spevačky Kristy McCall, ktorá tragicky zahynula, takže možno rada pre vás, ak sa budete v lete potápať na bezpečnom mieste, dávajte pozor na motorové člny. Teď si to videla? Rytmusový trochu jebe. Kto si zabil teraz, starý? To si, teraz si ma zaklincoval. Vieš čo, poďme mi robiť promo peniazom. OK, takže... Peniaze. Schmarkendorfer Straße 32 Berlin. Michal Scheps, du musst... A poďte všichni zpěvať! Tepláková souprava, hulenej si doprava! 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 A vydáme ještě